Kamoši. Tvoj syn je na úrovni, kde Hemi bude možno 20 rokov, až dostane rozum. A ona sa Hemi zajtra príde, víte, už sú na jednej úrovni. Prvý level. Ten krúpel čo už? Si krúpel. Ešte som není. Moja mama tvrdí, že chlapci prechádzajú z puberty do senility. Neviem, či na tom pravdy. Máš to zase foťajú kameru, lebo takto to bude také ono, víš. Neboj sa, bude to dobre. Ja mám foťák, čo sa dá natáčať. Ale neviem, kde je. Teda vím, kde je. Mišo, na počítači sa spraví všetko. To je taký oný Roman. Roman bude. A my rozgajú kosti. Stráka Čo sa, potrebuješ za pána Erika? smieva sa, k polnoci sa blíži. Ha? Za nočný režim. Nie, čo ti spraví viac fotiek naraz. To je to oné, snímanie, počkaj, snímanie niečo. Normálny panoráma. Best pictures. No, to je ono. No, ale zase ja som slnečný, vidíš. Zvukové snímanie. Tak. Nemáš to tam aj ty? Zvukové snímanie niekde pod niečím. Ty to robí viacej fotiek zaraz, čo ti spraví 6 fotiek alebo koľko. O, co ono, nie? No. Koľko ti spravilo? 9? No, 9. Teba by sme mali, Mišo, keď on bude skrčať. Co? To sa mi nechce, vidíš. Proste ti znikne krumpa. Neotáčaj Maťo. Motoríš sa ho prosím. Jednu druhú. Kde idete? Jedu. Jedete. No, bude srať. Čo si? Napíšeme pod to video, že to je napitá Vitka. Jaj. Už máš tento mak? Počkaj, ja ráne kopnem. Ja by som to dostal s vami vidieť. To je jaká zlomená dneska. No, strašne. Čo ti? Nemáte chodiť? Na mňa noha. Počkaj na Maťa. Maťo, ale to by si mal pri Miša ísť do Miša. Mišo, na 4. Ja ťa máte oblejem. Spravíme to na kameru, aspoň ťa oblejem. Dobre, dávaj. Ja ti odrazím hlavu. Na kameru. Aj to naštartuješ. Bude tá krumpla. Kde to je? Máš to zaraz odzov. Bude tá krumpla. Koľko dní ešte? Daj, patičku. Doňa, hej. No dobre. Nemám okuláre, dobre. Au. Zase sa ešte do zmieny vyjebe, zručí. Nerob, lebo však ja mám oné odstup. Daj. Ja,